predchádzajúcich videách sme si povedali, ako správne vyčistiť pleť, vysvetlili sme si, čo je double cleansing, potom sme prešli na prvý krok v rutine a to sú tonery, vysvetlili sme si, aké tonery poznáme, na čo slúžia, povedali sme si niečo o 7 skin metód a dneska sa pozrieme na séra. Séra sú teda ďalší krok v rutine, to znamená, že večer alebo ráno si vyčistíme pleť, dáme si toner a prejdeme na séra. V sérach sa nachádza vyššia koncentrácia aktívnych látok ako v toneri a preto séra už vyberáme presne podľa potreby a podľa problému, na ktorý cielime. Pokiaľ sú to vrásky, tak si vyberáme nejaké retinolové séra, pokiaľ je to masná pleť, rozšírené pory, tak nejaké séra napríklad s niacinamidom. Pokiaľ sú to upchaté pory, akné, séra s kyselinou salicylovou a podobne. Aj napriek tomu, že séra používame po toneri, predsa existujú niektoré séra, ktoré sa používajú pred tonerom. A to napríklad v rannej rutine je to C-čko, hlavne teda vo forme kyseliny askorbovej, lebo kyselina askorbová pracuje lepšie pri nižšom pH pleti. To znamená, že pokiaľ si robím rannú rutinu, ktorá obsahuje C-čko, tak ráno si umyjem tvár, dám si najprv sérum s vitamínom C, počkám, kým sa vstrebe, až potom si dám toner a následne krém. Takže pred tonerom sa používa C-čko a potom produkty, pri ktorých to výrobca odporúča. Takýto produkt je napríklad Riedl Shot. Riedl Shot používame vo večernej rutine, ale výrobca priamo píše v návode na použitie, že sa používa ako tzv. 0. krok, to znamená po vyčistení pleti vo večernej rutine, ale pred tonerom. Vyčistím si pleť, dám si Riedl Shot, chvíľočku počkám a potom ide toner, sérum, krém. Takže pred tonerom používame vitamín C a séra, pri ktorých to výrobca priamo uvádza v návode na použitie. Ako v rutine zoraďovať séra? Ak mám v tej rutine sér trošička viac, tak najprv si zistím, či ich vôbec môžem kombinovať. Neodporúča sa kombinovať retinolové séra s kyselinovými, takže ak ja v jednej rutine používam napríklad retinol, tak v tej istej rutine by som nemala mať napríklad sérum s kyselinou salicylovou alebo s kyselinou glykolovou, ako napríklad toto, alebo s inou aktívnou kyselinou. Samozrejme, tu je výluka. Neráta sa do tohto kyselina hyaluronová, pretože kyselina hyaluronová nie je exfoliačná kyselina, to znamená nezbavuje pleť tých vrchných vrstiev, ako napríklad kyselina salicylová alebo kyselina glykolová. Teda retinol nekombinujeme s kyselinami. Takisto sa neodporúča kombinovať viac sér s rôznymi kyselinami v jednej rutine. Mohli by ste si tú pleť preexfoliovať a ona by potom sa mohla viac mastiť, viac šupinkovať, mohli by sa začať nejaké suché miesta, tvorba akné, takže všetkého s mierou. Odporúčam kyselinové séra používať 3-4 krát do týždňa, prestriedávať to s nejakou hydratačnou rutinou a kyseliny iba výlučne vo večernej rutine. Kyseliny a retinoly vo večernej rutine. Ideálne v rannej rutine použiť C-čko plus niacinamid, lebo to je super kombo pre pigmentácie a C-čko tiež zvyšuje účinnosť SPF-ka. A do večernej rutiny si dáva teda kyseliny, poprípade ak ich používate, alebo retinol. Tá večerná rutina má slúžiť na to, že vy v nej budete používať produkty, ktoré cieľa na nejaký problém, ktorý s tou pleťou máte, ktorý chcete riešiť. Tá ranná rutina slúži viac menej iba na to ochránenie pleti počas toho dňa. Ale večerná rutina sa zameriava na to, s čím ja chcem bojovať, pretože keď si večer spravím tú rutinu, tak v noci tá pleť má čas tie látky absorbovať a bojovať proti tým veciam, s ktorými chceme bojovať. Čo sa týka hydratačných sér, tak poznáme také dva typy tých hydratačných zložiek a to sú okluzíva a humektanty. Tie okluzíva, oni majú takú funkciu, že vlastne vytvoria takú ako keby vrstvu na pleti, ktorá zabraňuje úniku tej vlhkosti v pleti. Takéto zložky napríklad zvyknú obsahovať krémy alebo napríklad nejaké oleje, preto sa vždycky aj pri vlasovej starostlivosti odporúča nanášať si oleje do vlhkých vlasov, lebo oni tam uzamknú tú vlhkosť v tom vlase. A potom sú tzv. Humektanty, ktoré viažú na seba vlhkosť a udržujú v pleti. To môže byť napríklad kyselina hyaluronová, pantenol alebo napríklad glycerín. A práve tieto látky je lepšie dávať na jemne navlhčenú pleť, že oni na seba tú vodu naviažú a udržia ju v pleti. To znamená, ak máte nejaké sérum napríklad s kyselinou hyaluronovou, tak vynikajúce je predtým trošička si prestriekať s nejakou vodou tú tvár alebo trošička s navlhčenými rukami si prejsť po tej tvári a potom si na to dať tú kyselinu hyaluronovú. Naopak, napríklad kyseliny, ako napríklad kyselina salicylová, BH kyseliny, absolútne vždy nanášame na úplne suchú pleť. Ak by ste si ich naniesli na vlhkú pleť, môže vás štípať, páliť, sušiť, takže to neodporúčam. A potom máme séra s rôznymi zložkami, ako napríklad PDRN, nejaké morské riasy, s tými vyživujúcimi zložkami a tie môžeme kľudne kombinovať aj s kyselinami, aj s retinalom. Že naozaj takéto zložky ako PDRN,
niacinamid, rôzne morské riasy, také ukľudňujúce, hlavne kde máte napísané calming, hydrating, tak takéto séra môžete kombinovať skutočne aj s tými kyselinovými, aj s tými retinalovými. Pokiaľ tá pleť potrebuje skúdniť, ja si po retinále zvyknem dávať ešte toto PDRN. Ale všetky séra, kde máte napríklad napísané AHA, BH, glykolik acid, salicylic acid alebo rôzne iné kyseliny, tak tie sa nekombinujú medzi sebou. Tú pleť by ste si mohli preexfoliovať a takisto sa tieto kyseliny nekombinujú s retinálom v jednej rutine. Máte viacero takýchto sér a ste trošička stratení v tom, ako kedy ktoré používať. Nepamätáte si, ktoré ste kedy použili. Neviete, či včera ste mali kyseliny, či si máte dať dneska. Tak odporúčam tzv. Metódu Skin Cycling. Je to fantastická metóda, keď sa v tom strácate, keď tápete. Kľudne si to pozrite na internete. Táto metóda spočíva v 4 opakujúcich sa dňoch. To znamená, že prvý deň mám exfoliačný, to znamená, že mám exfoliačnú rutinu. Sú to všetko večerné rutiny, áno. Takže prvý večer mám exfoliačnú rutinu, to znamená, vyčistím si pleť, dám si nejaký hydratačný tóner, použijem nejaké kyselinové sérum a krém. Druhý večer mám retinálové sérum, to znamená, používam retinál. To znamená, vyčistím si pleť, hydratačný tóner, retinál a nejaký hydratačný krém. Štvrtý a piatý deň je hydratačný a ukľudňujúci. To znamená, v tieto dni si vyberám nejaké ukľudňujúce zložky, hydratačné zložky, napríklad PDRN, rôzne kyseliny hyaluronové a podobné séra. Takže vyčistím si pleť, nejaké hydratačné tonery, hydratačné séra a krém. A tieto 4 dni sa opakujú. Po týchto 2 dňoch, kedy tá pleť sa má ukľudniť, znova začínate s tým kyselinovým dňom. Takže kyselinový večer, retinálový večer, ukľudňujúci. A tieto 4 dni opakujete a tak sa nemôže stať, že použijete 3 večery po sebe kyseliny alebo si nebudete pamätať, kedy ste ich použili, kedy ste ich nepoužili, či to nie je dávno, kedy ste si robili exfoliáciu. Ja som začala robiť tento skin cycling a naozaj je to fantastická pomôcka a naozaj je vidieť úžasné rozdiely na pleti. Ak máte citlivejšiu pleť, tak si to môžete spraviť tak, že budete mať kyselinový večer, retinálový večer a dáte si 3 dni ten ukľudňujúci. Takže jeden večer si spravím rutinu s nejakou kyselinou alebo si spravím chemický peeling. Ja používam ten od The Ordinary, ten červený 30% BHA a 30% AHA, 2% BH kyseliny. Potom ďalší večer budete mať retinálový a dáte si 3 ukľudňujúce večery, kedy nepoužijete ani kyseliny, ani retinály, len hydratačné veci. A zase to budete točiť po týchto 3 dňoch, zase začínate exfoliačný večer, retinálový, ukľudňujúci, exfoliačný, retinálový, ukľudňujúci a takto to budete točiť. Je to fantastická pomôcka, keď potrebujete trošku a naozaj tie zmeny na pleti budete vidieť. Takže na budúce si povieme už iba niečo o krémoch a SPF-kách. Tak ak sa vám tieto videá páčia, tak mi dajte odber, kliknite na zvonček, aby vám žiadne video neušlo a vidíme sa na budúce.